Ono to nebolo také jednoznačne, pán prokurátor, ako sa to na prvý pohľad dá. Ja mám totiž to strašne strastného muža, viete, to je katastrofa. On je taký lupio, mi také nervy robí. Stále si obrýza nechty. Stále! Aj pri televízore, ako som mu zuby schovala, tak to ustúpilo. Ale kaje chodí, kaje mi robí hambu. Aj minule prišiel doktorovi, že má jakési čierne nohy, že mu černejú nohy. A doktor mu hovorí, aj si ich umývate? A to pomáha, pán doktor? Tak som ho dala do domovu dôchodcov, lebo ten takým človekom to mám zežere polovičku života. Napísal mi, že aby som mu doniesla Viagru, lebo mu padajú tie plaky. Že tam vyzerá ako somar, lebo všetkým tie plaky držale nemu padajú. Išla som z toho domovu dôchodcov, sadnem na lavičku, pán prokurátor. Vtedy sa to stalo. Sadnem na lavičku a vedľa mňa si sadol taký mladý chlapec. No fešák, vlasy nadzelované ako tykobraz. Jeden vedľa druhého, jak Ježko to mal na také fal, no uši také sumerné, mal nose, dierky, dve, to som ešte ani nevidela. V jazyku pilsín, klidnes taký prepiknutý, zihnutý a začal ma hladkať. Potom... Objímal ma, cítal, prechádzal ruku, taje kolo kolena. Z vnútornej strany, vonkajšej strany. Ja už som oči privierala, už som bola v 85. časti žehre zájdy. A zrazu on vyskočil a hovorí, babka, 1. apríl. A vy by ste ho nezabili. Gracias.